Can you help him? Vonka, nechaj ho. Ale tatínko ho filmuje. Nechaj ho, on príde naspäť. On ide naspäť. Lona, laat hem zelf. En net ging hij ook zelf terug. Lonne. Wacht. Sturen. Deze kant op, Lonne. Teraz choď pomaličky a ako bude za tebou vtekať, no? No, Vilko, počkaj, ja ho naštúvam. Poď, budeme Lone tlačiť, dobre? Ty budeš károvať a Vilko ťa bude tlačiť, dobre? Takto, tu sa chyť, no, a ty karuj, ty dopredu pozeraj. Ty karuj. Výborne, William, výborne. Ty karuj. Počkám sa postaví a idete. Lonka, ty sa nepoháňaj, aby on nepadol. No, karuj, kde karuješ? Počkaj, nie, Moet je met sturen. Počkaj, ja ho podľa. No? Tak počkaj. No, vykaruj, Lonka, vykaruj. Dobre? Tu nepalkujeme? Kde môžeme napalkovať? No, nachoď na zadatinom, zase na druhú stranu. No, OK, teraz idete a pomaly. musíme... Ty nohy hore a ty iba karuj, Vilko ťa bude tlačiť. Mama? Ty iba šoferuj. Mama, ja musím ísť na výlet. Dobre, však ideš, šoferuj. Vilko, ty sa neobzeraj, ty poď stále rovno.